V dnešnej relácii sa budeme zaoberať miešaným krmív pre začínajúcich feedristov, pretože veľa ľudí nevie, že môže miešať aj niekoľko krmív dokopy, kombinovať ploticové s pleskáčovým alebo pleskáčové s kaprovým, tak preto, aby ľudia mali troška jasno v tom, že nie sú len určené krmiva na danú rybu, ale teda môžeme si vyselektovať tie ryby vďaka tomu, že zmiešame dva druhy krmív s komponentami, a teda docielime tým, aby sme mohli loviť aj kapra pleskáča, alebo pleskáča ploticu, alebo teda nejakého nosála s mrenou, s jalcom. Takže môžeme si vysvetliť dohľadom takých vecí. Základom každého krmiva je jedno alebo viac krmív. Záleží na aké ryby teda ideme chytať. Prakticky zosypeme jedno alebo dve krmiva dokopy. Dáme do toho nejaký perník, záleží na akú rybu ideme, alebo na kapra, keď ideme, tak dáme tam nejaké kukuričné pagáče. Celé tie zmesy v suchom stave sa musia veľmi dobre premiešať. Dáme tam ešte, jak ja používam, nejakých pol kila, kilo hliny do nejakých 2 kg krmív. Ide o to, že zase, aby krmívko sa nám viacej rozkladalo vo vode, dovlhčíme ho na určitú zmes, ktorú necháme aspoň 2-3 hodinky odstáť a potom ju dovlhčíme tak, aby nám krmivo dobre držalo v košíku, alebo teda aby bolo veľmi dobre lepivé, záleží na akú vodu ideme. Krmivo, pokiaľ máme dobre navlhčené a odstáté, tak ho preosejeme minimálne 2-3 krát vzhľadom na to, aby nám nabralo čo najviac kyslíka do seba. Potom bude ešte lepšie lepivé, ale bude sa nám tváriť, že je dobre lepivé, ale pritom bude dobre rozkladajúce sa vo vode. Pokiaľ ho nepresitujeme, tak to krmivo ostane také hrudkové, nebude dobre uvoľňovať tie arómy zo seba. Takže veľký základ je pri každom miešaní krmiva už po jeho prakticky dovlhčený, aby sme ho dobre presitovali, aby nám dobre pracovalo vo vode tak, ako má.